máte na záhradke vybudované jazierko, je najvyšší čas začať s jeho údržbou. Ako sa starať o jazierko na jar, tak to vám už poradí pani Rovná. Dobrý deň. Dobrý deň. Pani Rovná, ako udržať jazierko čisté? No pohľad na jazierko na jar obyčajne nie je veľmi vábny, pretože po zime je tam spústa odumretého rastlinného materiálu, je tam napadané listie zo stromov, odumreté časti vodných rastlín, takže je tam čo robiť. Ak sme na jeseň túto vegetáciu neostrihali, tak je najvyšší čas na jar to dať do poriadku. Dobre, s čím treba začať? Začneme s tými rastlinami na brehu, ktoré dočiahneme aj suchou nohou. No a potom teda, keď k niečomu sa nevieme dostať z brehu, tak musíme si obuť takéto čižmy, ako máte vy. Ja mám pripravené. Keďže teraz na jar je tá voda ešte veľmi chladná, je dobre si do tých čižiem zadovážiť aj neoprenové ponožky a aspoň na nohy neoprenové nohavice. Aby sme tam vydržali viac ako 5 minút, hej? Áno. Môže nám pomôcť vyčistiť jazierko ryby alebo vodné rastlinky? Vodné rastlinky v každom prípade prispievajú k čistote vody tým, že odoberajú dusíkaté látky z vody a tak vlastne konkurujú riasam, ktoré sú v jazierku nežiaduce, či už sú to jednobunkové alebo vláknité riasy. No a ryby, keď sú to rybky, ktoré sa dokážu živiť aj riasami, ako napríklad karas alebo aj kojkapor. No a taká veľmi dobrá rybka proti riasam je podustva severná. Povedzme si aspoň niektoré druhy tých vodných rastliniek, ktoré odporúčate. Tak vodné rastlinky všetky nám prispievajú k čistote vody, niektoré viac, niektoré menej. Záleží to hlavne na množstve biomasy, akú tá rastlina vytvorí za tú sezónu. Čím sú tie rastliny mohutnejšie, tak tým viac živín z vody odčerpajú. Sú to napríklad rôzne druhy pálky. No a potom vodné kosace, niektoré druhy tráv vodných, alebo vachta trojlista je veľmi dobrá rastlinka pre jazierka. Taká nižšia, ktorú môžeme sadiť do popredia. Tieto predchádzajúce rastliny sú vysoké, čiže ich sadíme na tú zadnú stranu jazierka. No dosť bolo rečí, ide sa do roboty. Dúfam, že sa nešmyknem. Tá voda je naozaj studená. Dobre, berem si teraz nožničky. Dúfam, že už nie je hlbšia. Tam môžu byť nejaké kochliky s leknami dole, čiže keď do niečoho zakopnete. Je to naozaj trošku šmiklavé, takže treba dať pozor, ak máte teda na spodu fóliu, čo väčšina z vás asi má. A ideme teraz ostrihať tieto riasy, alebo čo sú to? To sú odumreté listy z rastlín z minulého roka. No a po takomto studenom kúpeli vám určite príde vhod dobrý teplý čaj.